Ahojte, ahojte, tak ja vás vítam pri videjku z kabíny. Konečne nám to už vypuklo, rozbehli sme sa asi pred 2 dňami v repkách, ale na nejaký čas nás odstavila vlhkosť, to bolo to ešte všetko zrelé. Jeden kombajník išiel dneska skúšať dokášať tú repku, ale evidentne ešte tá vlhkosť stále nie je dobrá. Ja som začal pšenice, máme tu okolo 13, 12, 8 vlhkosť, čo je super. Takže prvých 12 hektárikov by malo ísť dole už, pomaly dokážam. Potom sa presunieme na ďalšiu takú maličkú parcelku a ďalšia by mala byť 60 hektárová. Takže pomaličky chcel by som vám viacej takého tu infa posúvať, za každý komentár, za každé zdieľanie aj páči, budem rád, takže teším sa, dúfam, že sa aj vy tešíte. Takže zatiaľ čaute. Aby ste videli, že kúsok aj nielen moju tvár, tak vám to aj takto dám. Chodíme na lasera pilota, na laser pilota, takže máme to pekné rovné. Akurát mám takýto pásik na dokončenie.